Ahoj, ahoj, vítajte na mojom kanáli, milí farmári, milé farmárky, z mapy firmy, z hry Farmy Simulator 22, mapy Kalembach, si zahrajeme túto hru, tak ako sme si slúbili, poďme na to. Môj nápad je dobrý, dobre si hneď. Klasa, kombajn, pretože treba pšenicu zožať. Začína žatva. No. Poviem pravdu, hrám toto prvýkrát, že? Môj osobný názor je, že neviem, či by som sa tam vedel otočiť, keby som tam to bol, ale nie. Ja sa teda otočím. Vážne na dosť na tesno, čo pri takom veľkom stroji ako je klas, online je problematické tu jazdiť. Dobre, napojíme si, nevadí, nejak si s tým poradíme, napojíme si. Prvé pole máme toto za rohom, že nevadí pšenica. To si môžeme rozložiť kombajn, vedený problém. Pojíme si. Upsa. Vidíte. No, čo som s tým už nejazdil. Tu nám nenechalo takéto stopy. Kolegovi trošku pošlapeme po úrode. Pardon. Tu všetko. Napojíme si viacú lištu. Zapíme si kombajn. Žatva začala. Takto znútra pohľad. Ďakujem ešte raz, že pozeráte moje video, môj kanál. A neodoberáte, prosím, odoberajte, spolu dosiahneme 500 odberateľov. Keď dosiahneme týchto 500 odberateľov, pravda, že príde nejaké špeciálne videjko pre všetkých vás, ktorí ste môj kanál odoberáte. Ďakujem. No, farmárčenie sme už dlho nehrali. Mal som takú veľkú pauzu si už od Farmy Simulatoru. Čo je si myslím veľká škoda, pretože vás to bavilo pozerať. Mňa tiež to baví hrať. Tým, že čo skoro vyjde nový Farmy Simulator 25. A čo sa z jednej strany veľmi teším, z druhej strany
diskusiu, neviem celý, či mi pôjdem. Tuto už na PlayStation, na ktorom tom hrám, už nie, bohužiaľ. Už to je na PlayStation 5. Na mojom počítači, poviem pravdu, či som vám klamal, neviem. Je možné, že táto 25 sa z tohto dôvodu u mňa na mojom kanáli oneskorí, ale dúfam, že to nezapríčiní nejaký problém. By sme spolu mali ďalej užívať si tento kanál. Je práve pre vás všetkých robený. Dobre, už nebudem toľko kecať pri tom, lebo som ukecaný človek. Takže zaoberajme sa Farmou Simulator 22, mapy Kalenbach, momentálne máme pšenicu, zadva pšenice, takže vám to pekne darí. Až veľa nevynechávame, to je super. Slamu nerobím, pretože nemáme zvieratá, tak na čo máme tu slama, čiže to je zbytočné. Som rád, takže po dlhšej dobe som sa zás vrátil k najmä dobrej hre Farmy Simulator 22, ktorú rôzne milujem a radu sa podelím s touto hrou, sa rád podelím s vami aj my milými kamarátmi, kamarátkami, nadšencami tejto hry. Je trošku taká komédia tuto vnútri, keď si pozrite. Kombajne uvidím, skúsim niečo, viete, postavím. Tak to, že len ukazujú len, aké máme otáčky, zajímavé. Neviem, nakoľko to vidím, či to je na jednu časť alebo na dve časti. Uvidíme, ja neviem, to vyjde časovo. Si myslím, že si to rozdelíme na dve časti, aby to bolo trošku také zaujímavejšie. Že som tam vynechal trošku. Zdraví na tej 25-ke simulátor. Tu je to všetko zlepšené, tak ja týka odhľadom. Čiže vy, tak ste za tý stroj zapnutý. Vodíte do budiny.
to vyberie a ukáže nám.